No. Ladies and gentlemen, the President of the United States. Predstavujem vám ranking filmov a seriálov, ktoré som videl za mesiac október. Od najhoršieho po najlepší. Nebudem počítať Spy Family, One Punch Man a My Hero Academia, lebo ešte neskončili. Keby som ich mal zatiaľ ohodnotiť, tak Spy Family super ako vždy, milujem všetky postavy, Aňa je strašné zlatíčko. One Punch Man je smutný príbeh, odkedy ho dropli správni ľudia, a My Hero Academia je banger, ktorý v kontraste s Narutom vedel, kedy má skončiť. Tiež Veľkí bratia, stará fajn komédia, ktorú si rád dám, keď mám chuť na Seana Williama Scotta a McLovina. You look like a future pedophile in this picture, number one. Number two, it doesn't even have a first name. It just says McLovin. What? One name? One name? Who are you, Seal? Alebo Map of Tiny Perfect Things, čo je celkom roztomilý teen romance spin na time loop filmy. Dobre, a teraz k ozajstnému listu a poslednému nešťastníkovi na ňom. O tejto priečke som ani nejakým náročným spôsobom nemusel uvažovať. Bolo mi jasné, čo sem patrí. Elio. Je to tady! Oni mě unášej! Tento film bol najmidovatejší mid, aký som za posledný čas videl. Elio nebol otrasne vtipný, alebo humorne hrozný. Bol proste ok. A to je asi to najhoršie. Príbeh bol štandardný, postavy nezaujímavé. Pravdepodobne o pár hodín zabudnem, že som ho vôbec videl. Charakter dizajn je až neskutočne nezaujímavý, obyčajný, radový. Čo môžem možno aspoň trošinku pochváliť sú, ja neviem, v celku kreatívne dizajny mimozemšťanov. Každý vyzerá rozdielne a na chvíľu vás to zaujme, avšak iba na pár minút. Potom si spomeniete, že stále pozeráte Elio. Film, na ktorý si podľa môjho uváženia za 3 roky nikto nespomenie. You! Yes? Not you, him! What's your name? Me. Yes, you! I am me. He's me. And I'm you. Angel's Egg. Toto je posledné video, ktoré som vydal, čiže to nebudem nejako moc okecávať. Angel's Egg som videl ako jeden z posledných audiovizuálnych diel v tomto rankingu a mám ho ešte živo v pamäti. Malá dievčina prenášajúca budúcu omeletu ulicami Petržalky. Záhadná atmosféra až biblické výjavy a svetostavba tak utajená, že sa v tom doslova nedokáže vyznať ani muž, čo Angel's Egg napísal. Nepochybujem o jeho historickej signifikancii, kráse, animácie ani iných jeho kvalitách. Mamoru Oshii napísal dielo, ktoré určite predbehlo svoju dobu a má svojich fanúšikov aj dnes. Predsa len kino bolo plné. Aby som bol fair, bol to Lumière, čiže to nie je až také ťažké zaplniť. Mne však Angel's Egg proste nesadol, išiel som na neho príliš unavený, čo áno, je moja chyba, ale proste som pri ňom zatváral očká. Príliš pomalé, statické, vágne, mysteriózne, Angličania by použili aj pomaly horiace. Nebol som pripravený film lúštiť a študovať ho pod mikroskopom. Je takmer isté, že práve preto na mňa tak nezapôsobil. Je dosť možné, že si to pozriem znovu, ale určite nie v blízkej dobe. Ospravedlň ma, idem ďalej scrollovať v ľavej ruke Instagram a v pravej Surfera. Well. About fucking time. Gen V bolo veľmi ľahké si užiť. Toto je už seriál, ktorý sa mi vyslovene páčil. Nie akýmkoľvek extrémnym spôsobom, ale jo. Druhá séria zakončuje dejovú linku týkajúcu sa Godolkinovej univerzity a s charaktermi, ktorí nám ostali, sa presúvame do Boys 5. série. U tejto série musím oceniť výkon hlavného záporáka Cyphera. Prvých 6 dielov je nádherne mysteriózny, nič o ňom nevieme, ani my ako diváci, ani postavy. Je zvláštne charizmatický, ale v zmysle charizmatického sériového vraha. Jeho hlas je zvláštne príjemný, nevzbudzuje hrôzu, ale cítite, že tento vošoust proste má niečo za ľubom a mali by ste pravdu. Tento charakter sa v 7. dieli trošinku pokazí a potom to tak nejak ide dolu vodou, ale nejak to Gen V dokázalo dokopať do povedzme OK podareného finále. Samotný posledný diel je dosť generic, naozaj neohromý, ale aby som bol fair, ani nejak zvlášť nesklame. Strašne hypujú Mary Morrow, som vedavý, či dokáže poraziť Homelandera, čo teda naznačujú celú túto sériu. V každom dieli aspoň 2-krát. Čo tomuto seriálu šlo super, bolo vybudovanie a rozšírenie sveta The Boys a teším sa na finálny produkt a spojenie týchto dvoch sérií. Dúfam, že tvorcovia naozaj nezakopnú vo finálnej rovinke o vlastnú petu, našliapnuté totiž majú veľmi dobre. Hey sweetheart, how'd you like to take a ride on a real bike? She's 16!
No, ja viem, tu trochu podvádzam, lebo tento seriál ešte neskončil, ale hoši, najviac nečakaný comeback, odkedy sa Babiš vrátil ku kormidlu českého parníka. Phineas a Ferb sa vracajú s 5. sériou po neuveriteľných 13 rokoch. Aké to je? So good. Pokračovanie tohto legendárneho dobrodružstva pri víkendových hraňajkách je vtipné, neotrelé a prekypuje nápadmi. Neviem, či sa mi to zdá, ale 5. séria je ešte inovatívnejšia, nápaditejšia ako série pred ňou. Je strašne self-aware a tak vtipná. Všetky postavy sú späť, celý gang, je to strašne príjemný pocit. Ak to je cash grab, shut the fuck up a zoberte si moju Tatra Banka kartu. Túto priečku proste obsadzuje nostalgia. Ikonické vynaliezavé duo je späť a to som ani netušil, že mi tak chýbali. Sú tu ďalšie prázdniny, ale to pokračuje. Škola nám končí a nápady tančí. Co všechno môžeme zažiť. Týmto oficiálne predstavujem svoje guilty pleasure. Rings of Power nemá neskutočný príbeh, štýl storytellingu, pacing ani neuveriteľne úžasné postavy. Avšak keď mám možnosť sa vrátiť do Stredozeme, sa jej vždy chopím a rád. Viem, že to vyšlo už dávno, čiže iba v skratke. Plusy, God tier, špeciálne vizuálne efekty, celý seriál vyzerá prekrásne. Kombinácia s nádhernou výpravou, kostýmami, make-upom, rekvizitami dáva dokopy nezabudnutelné lokácie. Eregion, Khazad-dûm, Númenor, všetky vyzerajú super a každá môže slúžiť ako screensaver na PC. A konečne Tom Bombadil, to bola na chvíľku sranda asi. Mínusy, častý filler v niektorých epizódach, veľmi úmorný pacing, príliš veľa postav, ktoré išli tak nejak do zabudnutia, do úzadia, že sa až zamýšľam, prečo ich bolo nutné vôbec predstaviť. A taktiež celkový pocit, že toto už nie je Stredozem, čo bývala, že pod tou zlatou pokličkou pekného CGI sa proste skrýva iba rare steak vo forme plochejších postav, nudnejších príbehov s horším scenárom. Keďže som ale horný loter otaku, aj tak som si to dokázal užiť. Hehe. Ak ma považuješ za fyzicky príťažlivého, ocením like a odber. Puny God. The Life of Chuck je film, o ktorom sa dá rozprávať bez spoilerov iba veľmi vágne. Je to o chlapíkovi menom Chuck a rozpráva o jeho živote. Dobre, nie? Od detstva, v ktorom sa o Chucka starajú jeho starí rodičia a nachádza svoju vášeň a zápal pre tanec, až po dospelosť, kde sa dozvedáme, že Chuck sa nakoniec stal účtovníkom, lebo ho to uživí. Čo si z tohto je nutné zobrať? Neprenásledujte svoje sny, sny neplatia za elektrinu a plyn. Myslím. Avšak čo ak sa raz, keď budeš mať 39 rokov, zastavíš na ulici za zvuku bicích a začneš premýšľať o tom, či si vybral správnu cestu. Plus originálnu novelu, na ktorej je film založený, napísal Stephen King. Čiže... no zoberte si z toho, čo chcete. Od začiatku je to trochu mystery mindfuck, ale ako film pokračuje, stáva sa sladším a príjemnejším a pochopiteľnejším. The Life of Chuck odporúčam, plus taký malý bonus, má dobrý cast. Polka Dot Man. Shaggy. Amy Pondová. Got my grandma Portrait of Jesus. Star Wars Tales of the Underworld. Ako som si mohol nevšimnúť, respektíve aký šitý musel byť marketing tohto animáku, že ma úplne obišla jeho existencia. Veď to vyšlo v máji. V máji, WTF. OK, som veľmi rád, že som opäť mohol skonzumovať niečo, čo vyprodukoval Dave Filoni. Daný vizuál a animácia mi neskutočne chýbajú. Hneď, keď som videl prvé snímky, som dostal chuť bingenúť okamžite celý Clone Wars. Ten vizuál je za mňa krása. Vedel by som sa na to pozerať každý deň, celý deň, každý víkend, celý víkend. Ale prečo majú všetky epizódy 13 až 16 minút? To je otrasný runtime. Buď spraviť 2 45-minútové epizódy, alebo nech majú aspoň tých klasických 20. Ďalej. Miniséria obsahuje 2 príbehové linky. Prvé 3 epizódy pojednávajú o príbehu Asajj Ventress na začiatku Impéria a ďalšie 3 sú o Cadovi Baneovi a jeho počiatkoch. Čo je za mňa super. Tieto 2 príbehy sú diametrálne tónovo odlišné. Ventress a jej linka je plná nádeje, dobrá a priateľstva. Baneová je o prechode na temnú stranu, prepade do sveta zločinu. Je to niečo podobné, ako keď prejdeš cez most do Petržalky. Už som nasycaný. Prečia si, Anečka, tie! Zase som sa nasycal. Oba príbehy sú dosť funkčné. Bol som rád, že som si mohol znova kúknúť niečo od Filoniho, ale hej, zase stále to nebolo absolút cinema.
Jesse Eisenberg napísal a režíroval scénu, ktorá je o tom, aké nádherné sú jeho chodidlá a ako pripomínajú chodidlá jeho starkej. Samozrejme, film Real Pain nie je iba o nohách Jesseho Eisenberga. Ale fakt, že film túto scénu obsahuje, ho za mňa robí minimálne materiálom na top 5. Real Pain je v skratke o dvoch židovských bratrancoch, ktorým zomrela babička a vydávajú sa do Poľska, kam siahajú ich korene. Pozrieť sa na jej starý dom, koncentračný tábor a iné pamätihodnosti, aby jej vzdali hold. Výkony hlavného dua sú výborné. Kieran Culkin nádherne vyobrazuje voľnomyšlienkárskeho, ale v živote strateného a hlavne strápeného bratranca. K nemu kontrastuje Jesse Eisenberg a jeho strnulý, seriózny a tiež utrápený David. Každý trpíme inou bolesťou bez výnimky. Akou? Stratou, samotou, nedostatkom zmyslu, absenciou lásky. Akou bolesťou trpia ľudia okolo nás, ale nehovoria o tom? Ak to chceš vedieť, musíš si pozrieť výborný Real Pain. So good and tasty? Po Peacemakerovi, Guardians of the Galaxy a Supermanovi James Gunn prevzal pomyselné DC žezlo a vytvoril Creature Commandos. A bol to banger? To si kurva píš, že bol. Chlap chcel proste zaflexiť svojim Spotify playlistom a za 100 raz vládol ako absolútny madman. Creature Commandos je v skratke Suicide Squad, ale tým je zložený čisto z neľudí. Napríklad zombíka, robota, kostlivca, ryby a veveričky. Verte mi, je to väčší banger, ako to zatiaľ znie. Príbehy postav sú strašne úderné a emocionálne, netuším, ako presne som začal ľutovať chlapíka, ktorý kanonicky zabil nevinné ženy a deti, ale proste sa to stalo. James Gunn dodal neskutočne emocionálny príbeh Weaslovi. Fucking Weaslovi. Ešte pred pár rokmi ste mali za to, že toto je iba bezduchý a neľútostný požierač detí a zrazu sa pristihnem uroniť slzu pri epizóde Chasing Squirrels. Takto je to so všetkými postavami. Sú prepracované do hĺbky, objavujú sa tu aj postavy z nového DCU a jeho iných projektov ako Rick Flag Senior, John Economos alebo z projektov budúcich ako napríklad Clayface. Pane Bože, takto sa stavia vesmír, toto mi pripomína začiatok Marvelu, keď ešte nebol, veď vieš. It's working in Marvel. And I like to think of myself as a version of Thanos. Akcia je brutálna a má štýl, humor je drsný, neviem čo, viete čo tým myslím, ale je to proste taký ten ganovský humor. We're all gonna die. I hope so. Oh, for fuck's sake. A to ja veľmi oceňujem. Pokiaľ sa nám niekedy pošťastí dostať druhú sériu, budem neskutočne rád. Gunnovi strašne držím palce a pevne dúfam, že sa mu ten domček z karát, ktorý stavia, nezrúti. Pretože zatiaľ je prekrásny. Perfect. Everything, down to the last minute details. Peacemaker druhá séria bola bomba. Jednotka bola dosť dobrá, ale dvojka to je crème de la crème. Jamesovi Gunnovi sa to naozaj podarilo. Peacemaker pokračuje tam, kde jednotka skončila. Novinka je neotrelý multivesmír. Neotrelý je samozrejme v úvodzovkách. Všetky naše milované postavy sú späť: Adebayová, Emilia, Economos, Vigilante, oh my god, Vigilante, Eagly a samozrejme Christopher Smith ako Peacemaker. Plus nové postavy ako Rick Flag Senior, táto pani, ktorej meno som zabudol, ale je kyborg, tento týpek, ktorého meno som zabudol, ale viem, že má vtáčiu slepotu. I can't tell how big this thing is. Títo štyria a najefektívnejší zabiják orlov na svete, ktorého meno som tiež zabudol. Nové dobrodružstvo je super. Nový vesmír, do ktorého sa Chris dostáva, je na prvý pohľad krásny, na druhý pohľad not so much. Vývoj jeho charakteru je nádherný a uveriteľný. Soundtrack je hnusne peckové flexenie Jamesa Gunna a jeho Spotify playlistu, ako vždycky. Z Peacemakera už mám posťahovaných asi 12 songov, stal som sa najväčším fanúšikom Foxy Shazam a už sa učíme s priateľkou tancovať úvodný tanček, lebo je proste taký chytľavý a cool. Plus to, čo sa stalo s Fortniteom a týmto tancom, je absolútne hilarious. A nikdy by som nečakal, že toto poviem, pretože to ide proti môjmu presvedčeniu, ale dajte tomu watch aj po slovensky. Viem, ani ja to úplne nemusím, pokiaľ sa jedná o iné filmy. Originál je vždy lepší. Ale Peacemaker v slovenskom dabingu je neskutočná sranda. Ránko. Sa aj tak vyzeráš ako píka. Najkreatívnejšie nadávanie, ako som v slovenskom dabingu mainstreamového seriálu filmu kedy počul. Poviem vám diagnózu na základe vašej tváre, ste plešatý p***us.
Peacemakera som si neskutočne užil. Má slabšie a silnejšie diely a finále je také so-so. Buď ho máte radi, alebo nie, je strašne polarizujúce. Fanúšikovia sú 50-50. Ja osobne ho rád mám. Ale na konci dňa je toto produkt, ktorý ma neskutočne nadchol, pobavil a chytil za srdiečko a zaslúži si byť na takejto priečke.